Dneska budem reagovať na vaše kolobežkárske faily. Poďme na to. OK, dával som na Instagram storku, že budem točiť takéto videjko, kde budem točiť reakciu na vaše kolobežkárske faily. Pridal som tam svoj e-mail, nech mi pošlete vaše faily. Mám tu posledných asi 30 failov, takže idem si ich teraz rozkliknúť a poďme sa rovno na to pustiť. Ak by ste chceli nejakú zľavu na kolobežky, navštívte stránku skučo.cz a pri použití kódu BUCI dostanete 5% zľavu úplne na všetko. Takže podľa mňa ako vianočný darček nie je nič lepšieho, jo? OK, dám si to môj krásny headset, obrovský. Dám si ho takto na jedno ucho. Vyzerám jak ufon. OK, máme tu prvý fail v tomto videu, to je od Brumíka. Poďme sa na to rovno pozrieť. Poďme na to. Rozbieha sa na rezinu. Robí heel, rewind, double whip, prepadla mu noha a jaj, trošku faceplantík hodil. Poďme sa to pozrieť ešte raz. Heel, rewind, áno, heel, rewind, double whip to mal byť. Netrafil dosku a hodil presnú papulu na rezinu. No, viem aspoň teraz, že Brumík je v pohode, lebo sme mali potom tréning na ďalší deň, takže celkom dobrý fail podľa mňa, dobrý začiatok do videa. Poďme sa pozrieť na druhý fail, takže uvidíme, čo v dnešnom videu všetko uvidíme. Snad tam nebudú nejaké pády, kde si iba niekto škrkne ručičku. Verím v to, že nie. Máme tu ďalší fail. Fail číslo 2. A to je od Maty Pekný, môj kamarát z Česka. Takže poďme sa to rovno pozrieť. Hop. Je to trochu v zlej kvalite. Rozbíja sa na fanbox. Ide double invert. Aj. A zás preskočil dosku. To isté, ak sa stalo Brumíkovi. Double invert, jo, šmykli sa mu nohy z dosky a hodil krásnu papulku. Aj keď trochu to saveol rukami, ale verím, že to určite muselo boleť dosť. Máme tu ďalší fail, Matej Klinka, poďme sa na to rovno pustiť. Fail je natočený v Kaspiane v Petržalke v mojom lokál parku. Rozbíja sa hnedý fanbox. Opa! Dneska budeme mať trošku faceplantíky. Aj keď to nebol úplný faceplant, ale viete čo myslím. A čo to robil za trik vôbec? Obofinger Kickless Brie? Sa mi zdá, že takto nejako je. Obofinger Kickless Brie, áno. Nechytil rajdy a rovno, jak petarda. Petarda? Jak placka. Petarda je tiež v pohode. Zatiaľ tie faily sa mi celkom páčia. Zatiaľ to je celkom v pohode. Uvidíme, čo bude ďalšieho. Ďalší fail tu máme od môjho dobrého kamaráta Tomáša Pekára. Tento trik robí na letných táboroch Scout Camp v Stráži pod Rázkem. Tento fail som sa mi zdá aj točil, alebo respektíve bol som pri tom. Poďme sa na to rovno pozrieť, tento fail není akože už nič, žiadna sranda. Poďme na to. Front flip a rovno papula. Konec. Áno, ja som to točil, toto videjko. Pustíme si to ešte raz, spomalenom. Front flip, preletel to a rovno čelovka o zem. Viem, že potom faili sa akože postavil, bol v poriadku, takže aspoň, že tak. Sranda je to, že on robil tento front flip asi 5 krát za celý život a každých 5 krát hodil totálnu papulu. Trok je ešte jedna z tých dobrých papul, čo hodil, ale pamätám si jednu v lokál parku, ktorú keď hodil, tak to bol akože konec. To hodil takú rybičku. Tu máme to video, áno, poslal mi to video, poďme si to rovno pozrieť. Je to trochu v zlej kvalite, áno, ja to skúsim nejako priblížiť. Ale tu vidíme Tomáša, ak ide cez rezinu front flip a hodil totálnu rybičku a zasa rozštípal totálne ako na zem. Totálnu krkovicu hodil. No nič, poďme na ďalší fail. OK, máme tu ďalší fail od Jakuba. Poďme sa to rovno pustiť, ktorý je v nejakom modrom účku. Poďme na to. Hub trošku zhrbený, nevadí. Stáva sa. Opobri. Poďme sa to pustiť ešte raz. Tu neviem, či si chalan zlomil nohu, alebo to iba vyzeralo. Dúfam, že iba vyzeralo. Opobri. Tak to muselo veľmi boleť. OK, máme tu ďalší fail od Jan Prucha, Honzik. Napísal, že zdraví do videjka, teší sa na Scout Camp letný tábor, takže to určite aj my. A pokiaľ nemáte ešte zarezervované vlastné miesto na Scout Campe, tak určite choďte na stránku scoutcamp.eu a rezervujte si svoje miesto. Takže ideme na ten fail.
Takže ukáž Honzíku. Mne sa páči, že ten chalan má stále kolobežku, ktorú sme mu my na Scootcampe poskladali a dali mu ju ako darček, pretože mal na Scootcampe, sa mi zaujíma na 3. turnuse mal narodeniny, tak dostal od nás kolobežku odo mňa a od Teodora Šimačeka, takže som rád, že ju stále jazdí. Ukážme ten fail. Je to na flete. Bar spin, sklzla mu kolobežka a padol na chrbát. To sa stáva, keď nevyskočíte moc vysoko a dopadnete a nemáte zachytené rajdy, tak sa na to šmikne a nohy vám automaticky sklznú a drp a ste na zemi. Ok, mám tu ďalší fail od Adama. Je tu napísané, že posielam môj fail do videa, malo to byť bridge cez pyramídu, ale kúsok nevyšlo. Poďme sa na to pozrieť, uvidíme, čo to bude. Ok, poďme na to. Joj, počkaj, to je takto rýchle? Takýto rýchly failik. Ok, takže vlastne bridge cez pyramídu. Poda? Ale to, čo to moc pred sebou, tým pádom hra na dosky, sa sklzla po tom bangu a rovno srpol na zem. Ale cením kameramana, že hneď išiel pomôcť kamarátovi, jak môžeme vidieť v ďalšom videu, teda v pokračovaní. Utekla za ním, takže big up a hlavne sa ho hneď spýtal, či je v poriadku, takže cením kameramana. A to bol celkom dobrý fail, poďme na ďalší. OK, ďalší fail, poďme na to. Konečne nejaký street, krásne borko na raile, ale nejaký fail tu, aha, hopa. Takže chalan dal úplne pekné borko, ale zakončil to tým, že sa mu sekla predná hra na dosky o hranu radiusu. Hop. To je taký vtipnejší fail. Každopádne noste helmy na tej kolobežke, pretože vidíte, že aj tu tá otočka, chalan už to musel robiť miliónkrát tú otočku a je si istý, že ju dokáže, alebo vie sa otočiť na radiuse, asi keď vie borko na raile, ale nikdy neviete pri akom triku, pričom môže padnúť. Kľudne to môže byť aj bunny hop, takže nikdy to nepodceňujte a v každej situácii noste helmu na tej kolobežke, nikdy neviete, kedy spadnete. To bol celkom dobrý fail, taký vtipnejší a poďme sa rovno presunúť na ďalší fail. OK, tento fail je sa mi zdá v Čadci, alebo v byt. Neviem, kde to je, ale viem, že som tam bol, mám o tom video aj na YouTube, jak som testoval tento skatepark, bol strašný. Ale tunak máme fail od chalana, poďme na to. Zajtra to padne, tu má napísané 3-6 dobrý whip. Hopa! Čavo trošku do sideflipu išiel. Dáme to ešte raz, trošku sideflip. Poďme na to. 3-6 dobrý whip. OK, Čavo sa trošku naklonil do boku, šmyklo ho to a vybil si dých na 100%, jak môžeme vidieť. To bol dobrý fail a ja vám tu napíšem názov toho skateparku, kde sa nachádza, pretože ja viem, kde sa nachádza, ale mi to teraz sa nevyvinie. Nevyvinie? Nespomeniem si na ten názov proste, takže vám to sem napíšem, kde sa nachádza ten skatepark, lebo bol som tam a aj som tam točil video, čo je dosť smutné, že si nepamätám názov toho mesta. Nevadí, poďme na ďalší fail. OK, ďalší fail tu máme pod mostom SMP, čo je nový skatepark, novo postavaný, takže poďme na to. Chalan sa rozbieha, ide v malom radiuse, whip umbrella, ale to je tak všetko, ako nevidel som žiaden nejaký fail, možno si buchol niečo, neviem. Pozrieme si to ešte raz. Whip umbrella, možno palec, mega paleček si dal, neviem. Kámo, keď to pozeráš, tak napíš do komentárov, či ja ti niečo stalo pri tomto faile, lebo moc tomu nechápem, tomu failu. Poďme na ďalší. OK, máme tu ďalší fail nejakého chalana, poďme na to. Whip bar, pekné, doska. Joj, hopa, bracho. Tak toto, dáme si to ešte raz. Doska mu dala pekný high five o čelo. Poďme na to. Whip bar, šmyklo sa mu to a doska, drp. Jaj, to musela byť veľká bolesť toto. Napíš do komentárov, či si v pohode. Dúfam, že áno a vyzerá, že hej. A muselo to byť veľmi nepríjemné. Ďalší fail je od Damiana, poďme sa na to pozrieť. Nechte tě k volšebej. Rozbieha sa, spína buttercup, pekne, oj, šmykol sa. Čo sa mu smeješ, chodí ten buttercup, more. Ale nie, ako je dobrý fail, akože nič strašného, pozrime to ešte raz. Také šmyknutie klasické, dúfam si v pohode a vyzerá to, že áno. Poďme sa presunúť na posledný fail v tomto videu. Posledný fail v tomto videu bude od Nadlera. Poďme sa na to pozrieť. OK, bude to asi nejaký banger, jak vidím. Heel, kickless, whip, aj. Hopa. Čavo trošku bunny hopol cez dosku. Poďme na to ešte raz. Je to heel, kickless, whip cez funbox. Heel, kickless, whip. Šmykli sa mu nohy a odrel si chrbát a
asi o hranu dosky, čo už sa mi stalo veľakrát a nie je to ako nič príjemného, musím povedať. To muselo dosť štípať, takže dúfam, že sa postavil a dal si to nakoniec, lebo v tomto športe sa nikdy nemôžete zdávať, na to nezabudnite nikto. Okiaľ to bude konec videa, pokiaľ ste neboli v tomto videu, tak nebuďte smutní, troch je pravdepodobne iba prvá časť z týchto failov, lebo mám tu naozaj strašne veľa. Teda pokiaľ by ste chceli druhú časť, tak mi to napíšte do komentárov, nahoďte like, nech vidím, že vás to video naozaj bavilo a vidíme sa na budúceho videjka. Díky za pozretie, čaute.